Každoročná jazda o takomto čase, v takomto letnom období je takýto rozhovor o detskom letnom tábore. Až na to, že tento raz sa takto stretávame už naposledy, pretože letný tábor je posledný. Tak začneme síce od konca, ale začneme, prečo je tento letný detský tábor posledný. Tak detský letný tábor robíme už po 5. krát. Pred tým roky sme robili 2-krát kajcamp. Je to kvôli tomu, lebo viacerí z nás už sú buď zamestnaní, alebo končia vysokú školu a zakladajú svoje rodiny. Budúci rok nás čakajú také milé povinnosti a bude pár svadieb našich animátorov. Už tento rok začína naša prvá animátorka, bude mať svadbu. Takže vzhľadom k tomu by sa to nedalo robiť, lebo ako sme to aj rozbehli, tak je to celoročná príprava, nie je to len týždeň pred táborom, ale je to skutočne celoročná, zahŕňanie financií, programu, ubytovania a iných dôležitých vecí, ktoré sú potrebné pre takýto detský letný tábor. A aj sa hovorí, že najlepšie treba prestať, akože za každým si myslím, že je lepšie prestať kvôli tomu, že už toho času nie je veľa, ako prestať kvôli tomu, že nejaký problém vznikol alebo že je málo detí, tak akože toto berie. A nemáte nasledovníkov, ktorí by to teda pokračovali v tom robili? Nasledovníci sú, len nasledovníci majú len 14-15 rokov. Chýbajú nám tam deti, ktoré majú teda už deti, ktoré dospievajú, 18 ročne nám chýbajú. No a to je vlastne to, čo sme vynechali pri výchove budúcich animátorov, keď sme robili ešte kajkem prvý rok tábor. Ale tedy sme ešte nevedeli a nemali sme možno ani také meno v Žarnovici, aby tie deti prišli sem a vedeli o nás. Teraz je to práve že naopak a teraz sa nám hlásilo za pomocných animátorov 30 a napokon 21 z nich berieme. Takže tam nastal taký ten problém, že tá veková hranica tí vyššie, ktorí majú 18 rokov, teraz momentálne nie sú. Sú 20 a vyššie roční, alebo 15 a nižšie. Uh-huh. Čiže a tí starší teda už, dá sa povedať, končia a mladší ešte sú veľmi oni mladí. Tí mladší by chceli pokračovať v našej činnosti, ale jasné, že sa to nedá hneď nadviazať na tento projekt, lebo je tam istá tá veková hranica, že je nízka ešte na to. Ale je teda pravdepodobné, že by mohol neskôr, možno o pár rokov, tábor pokračovať. Môžu byť prímestské tábory napríklad, také, aj sme taký mali pred 4 alebo 5 rokmi sme mali taký prímestský tábor, ktorý nie je až tak náročné organizovanie ako takýto pobytový. Dobre, tak prejdeme teraz na tento rok, tento tábor, ktorý je teda síce posledný, ale možno o to najlepší. Tak kam idete? Najprv začneme tým, že kam a kde? Teda koľkých beriete a čo tam všetko je? Tak tento rok bude teda posledný tábor a bude sa konať vo Fajn Parku. Je to pri Hornej Vsi. Je to také veľké zariadenie, ktoré je pre nás veľmi kapacitne výhodné, pretože nás tam pôjde okolo 130 ľudí, z toho približne 90 detí a teda 20-30 animátorov. Uh-huh. No, ako priblížnám, ako to tam vypadá? Diváci už v tejto chvíli začínajú sledovať zábery toho priestoru, tak kde to idete bývať a čo tam všetko je, teda vybavenie. Hlavne to samozrejme bude zaujímať tých rodičov, ktorí tam posielajú svoje deti. Takže tento areál sa nachádza tak viac menej troška odľahlo. Je tam naozaj veľmi dobré také prostredie. Začnem napríklad hlavnou budovou, tá je kapacitne približne 120-130 ľudí. Je tam bunkový systém, čiže deti budú bývať buď po troch a štyroch, s tým, že majú vlastné hygienické zariadenie. Sú tam dve alebo tri poschodia, čiže budú rozdelené, jedno poschodie budú dievčatá, na druhom poschodí budú chlapci. V hlavnej budove sa takisto nachádza ešte aj jedáleň, ktorá je takisto veľmi veľká. Uvidíme, ako ju budeme využívať, ale viac menej asi polku z toho využijeme na stravovanie a zvyšnej časti, ak by bolo nejaké zlé počasie, môžeme využiť na hry. Ale okrytý priestor vôbec nie je núdza, pretože sa nachádza hneď tam priamo ešte v tej budove taká veľká spoločenská miestnosť, potom taká ešte menšia spoločenská miestnosť a takisto ešte aj taká, to budeme asi využívať najmä pre animátorov, tiež taká ďalšia miestnosť. Okrem toho, okrem tej teda hlavnej budovy sa tam nachádza ešte jedna taká chatka,
ktorej sa nachádzajú 4 postele v 4 izbách, čiže dokopy sa tam zmestí 16 ľudí a túto chatku využijeme najmä pre animátorov. A okrem toho ešte sa tam nachádza aj ďalšia taká väčšia budova PKO, ako Bratislavský park kultúry a oddychu. A tá je naozaj veľmi veľká a tiež krytá, takže tam vlastne v prípade nepriaznivého počasia môžeme takisto vykonávať všelijaké rôzne hry. A je tam ešte aj také menšie pódium, čiže pravdepodobne tam sa budú odohrávať aj divadla pre deti. Dobre, tak keď už sme pri týchto programoch, tak čo všetko, asi všetko nechcete prezradiť dopodrobne, ale čo všetko máte pripravené pre tie decka? Hlavne ma teda potom zaujíma v prípade aj priaznivého počasia, či teda niekde pôjdete aj mimo areálu, teda tie výlety a podobne. Ešte by som trošku odbočil k tomu, ale má to veľmi dosť spoločné s programom. A pred pár dňami mi volala jedna pani ešte ohľadom jedno dieťaťa, chcela ho k nám dostať do tábora ako náhradníka, no a pýtala sa ma na program. A ja som odrazu zostal zaskočený a že program, to sa ma ešte nikdy neopýtal, akože za tých 5 rokov, čo robíme tábor, tak nejako si nepamätám, že by sa ma niekto na program pýtal. A nikdy sme sa nechceli prezentovať, že poďte k nám do tábora a máme tam takýto a takýto program, lebo nie všetko vždy môže výjsť a pre istotu nebudeme sľubovať. Snažíme sa, aby bol pestrý, aby každý deň, tento rok, keďže ak to je teda ten posledný tábor, tak aby každý deň boli aspoň dve také atrakcie pre deti, také niečo zvonku, že by k nám niekto prišiel. Vybavujeme, alebo teda v štádiu riešenia sú policajti, hasiči, zdravotníci. Potom pravdepodobne by sme mali ísť do toho autokrosového areálu. Ale to ešte nie je na 100% isté. Máme tam mať sokoliarov, máme tam mať DJ-a. Zároveň v piatok pravdepodobne sa pôjde na kúpalisko do Chalmovej. Takže ono toho programu bude dosť, si myslím. A je zaujímavého aj pre tie deti, aby zažili to, čo predtým aj v táboroch, že kvázi zažijú niečo, čo doma bežne nemôžu. A v aj iných táboroch napríklad, že nemajú možnosť toto zažiť. V tomto vlastne snažíme sa ten program možno nejako neprezrádzať do detailov a konkrétne kto príde a čo príde, lebo skutočne nezakladáme si na programe, keď deti voláme do tábora, ale na tom, aby sa tam dobre oni cítili. A na animátoroch základ. Jasné, no a to sa chcem práve spýtať na tých animátoroch, ktorí sú základom, teda akých máte, ako ste si inak povedané ich vycvičili tento rok. Sú tam samozrejme aj tí starí animátori, ktorí teda už boli, možno niektorí niekoľkokrát, ale sú tam aj noví. Tých starších je nejakých 17 animátorov a potom máme tam týchto mladších. No a s tými mladšími vlastne sme začali prípravu už vo februári, kedy sme už vedeli, že sa nám bude hlásiť veľa pomocných animátorov. Minulý rok sa ich hlásilo 20, 14 išlo napokon s nami, tento rok sa 30 hlásilo. A v prípravu by som povedal, že v príprave zostalo, alebo teda do tábora, pôjde 21. No a vlastne my sme začali koncom februára, mali sme dvakrát za mesiac s nimi stretko. Okrem toho, oni mali ešte raz za ten mesiac mali jedno erko stretko s deckami. Vlastne tam prichystávali si nejaké hry pre nich. No a vlastne taká príprava počas tých stretiek, ktorú sme mali v pastoračnom centre, sme s nimi hrali rôzne hry a potom sme sa bavili o veciach, o dôvere, prečo je dôležitá, aby sme mali medzi sebou dôveru, o tom, ako je nebezpečné klamstvo, potom o sebavedomí a takýchto proste veciach, ktoré bežne v živote alebo aj v tom tábore zažijú a budú sa musieť s tým vysporiadať a s tými deťmi. No a naša príprava vrcholila tak, že sme išli na jednu stanovačku, to sme boli na Kajlovke, kde sme stanovali z piatka do soboty. Tam sme mali možnosť poznať tie deti trošku viacej, lebo sme tam mali rozdielne úlohy, jedni stávali stany, druhý varili guláš. Takže takú stanovačku, kde 14-ročné dieťa sa nedostane na stanovačku len tak s partiou. No a nasledovali potom ďalšie akcie, na ktorých sme sa zúčastnili, na ktorých sme vypomáhali, kde sme ich viacej spoznávali. Či už sme boli na Reviskom pozám, či na hrade, kde vlastne pomáhali pri hrách a varili takú polievku s deťmi. No potom ďalší deň zase na dni rodiny boli pomocní animátori naši pomáhať, ktoré bolo na sídlisku. No a takto postupne sme ešte boli na hodovom behu,
Ten sme pripravovali spoločne s pomocnými animátormi, aj vlastne nielen hry, ale aj na trati boli. A potom na plochej dráhe sme spoločne boli tiež na pretekoch. Dostali sme sponzorsky vlastne od Speedway klubu vstupenky, 20 stupeniek pre nás, tak sme tam boli spoločne všetci. No a nechceli sme len, aby to bolo o tých stretkách, ale aby aj o tom bolo, že sme vonku spolu niekde a sme party a išli sme na kofolu spolu a v tom, že... A bolo pekné vidieť napríklad, že nás stretli niektorí ich kamaráti a práve, že neboli títo naši pomocní animátori teraz, že no, ja som s týmito a že by sa k nám nepriznávali práve, že som videl trošku aj tých ostatných, tie decka, ktoré chodia po vonku a nemajú možno tie partie, že boli takí, že by chceli aj takéto možno niečo zažiť a nie len tak sa flákať jeden, dvaja po vonku, ale že 20 ideme na kofolu spolu, tak to je také iné. Takže už takúto prípravu máte, takúto spoločenskú, že už ste sa teda stretávali a spoznávali navzájom, hlavne tí, čo sú tam novší. Dobre, niečo si už teda spomenul, ale povedzme teda, koľký tento rok idú a zaujíma ma aj ten sociálny rozmer tohto tábora. Mhm. Tak v rámci, koľký idú animátori? Koľko ide detí? Detí ide 90, ale už v tých deťoch sú počítané deti, ktoré idú sociálne slabšie, ktoré majú tábor zaplatený a dostanú ešte vlastne vreckové. A to je vďaka vlastne, hlavne vďaka hodovému behu, čo sa tam vyzbieralo. Bolo to aj televízii Panorama, tak vďaka tomu mohli zobrať nejaké deti. To je jedna vec. A druhá vec sú deti, ktoré majú zľavy a potom sú ešte súrodenecké zľavy. Mm-hmm. No a toto je vďaka zase mestu Žarnovica a vďaka dotácii, ktorú sme dostali, môžeme vlastne pomôcť takýmto viac početným rodinám. No a zase okrem toho zase aj pomocní animátori napríklad platia polovicu za detský letný tábor, lebo vlastne oni sú aj animátormi, ale zase nie sú dospelí a nemajú takú zodpovednosť tak kvôli tomu. Mm-hmm. Majú taký polovičný tábor, áno, že si aj užijú. Ale zase musím povedať, že na to, že si platia polovicu za tábor, na to, že museli dvakrát za mesiac chodiť na stredko a keď sa im nedalo a museli nám dať vedieť, že neprídu na stredko a keď to dvakrát nespravili a nedali nám vedieť, tak automaticky nejdu do tábora. Tak aj napriek týmto všetkým veciam, ktoré sme mali, tak je to taký obdiv a skutočne je to také, že sú ich skutočne do toho tábora, že to nie je len o... Nie je to len o tom, že teraz ma to baví, ale o tom aj o tej vytrvalosti. Mm-hmm. Dobre, Monika, bude ako každý rok teda tento rok aj tie nejaké reportáže, alebo teda inak povedané, budú môcť diváci televízie Panoráma, prípadne diváci internetu sledovať, čo sa tam s vami deje a čo a zažívajú vaše decka? Samozrejme, aj tento rok opäť budeme prinášať detské správy. Už mi aj redaktorka z minulého roka tak prišla za mnou a že Monika, že môžem aj tento rok. Takže určite áno. Budeme sa snažiť teda priniesť také možno tie najlepšie časti dňa alebo také najzaujímavejšie veci, ktoré vlastne si môžu pozrieť rodičia. No a takisto ja budem zodpovedná aj vlastne ako editorka týchto detských správ. Takže určite sa majú rodičia na čo tešiť, ale teda nielen rodičia, ale ostatní obyvatelia Žarnovice a blízkeho okolia. Aj pre rodičov tie fotky, tak ako v minulosti, budú ano, na samozrejme. Internete, hej? Už no všetko teda... sa budeme snažiť, buď ešte v ten večer, alebo na druhý deň ráno už to bude určite dostupné. Závesí. Dobre, na záver to vlastne zhrňme, teda... Kedy idete, teda myslím dátum a teda koľko tam budete a také tie základné veci? Tak odchádzame 8. augusta ráno, ideme autobusmi dvomi, potom vlastne do Hornej Vsi, ideme do Hornej Vsi, tam je Fine Park, približne 5 km od dediny, Horná Ves, je toto rekreačné zariadenie. No a budeme tam do soboty a to je 13.8., kde niekedy po obednejších hodinách by sme mali prispäť do Žarnovice. Dobre, takže vaše osudy, ako sme už teda spomínali, sledovať budeme dennodenne a teda už len nech sa vám tábor vydarí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.